kapitola 8, spravodlivosť. O našom blahoslavenom pánovi je napísané, miloval si spravodlivosť a nenávidel neprávosť. Preto ťa Boh, tvoj Boh, pomazal olejom radosti nad tvojich druhov. Božím zámerom je, aby sme aj my, v ktorých prebýva duch jeho syna, milovali spravodlivosť a nenávideli neprávosť. Vidím, že v Kristovi Ježišovi je pre nás miesto kde už nie sme odsúdení, ale kde sú pre nás nebesia vždy otvorené. Vidím, že Boh má ríšu božského života, ktorá sa nám otvára, kde sú neobmedzené možnosti, kde je bezhraničná moc, kde sú nevyčerpateľné zdroje, kde máme víťazstvo nad všetkou mocou diabla. Verím, že ak túžime napredovať v živote pravej svetosti a hľadáme len Božiu slávu, nič nemôže brániť nášmu rastu. Peter začína svoj druhý list týmito slovami. Šimon, Peter, služobník a apoštol Ježiša Krista, tým, čo získali rovnako vzácnu vieru ako my, skrze spravodlivosť Boha a nášho spasiteľa Ježiša Krista. Touto vierou chápeme, že máme požehnané spojenie s našim vzkrieseným pánom. Keď bol Ježiš na zemi, povedal nám, ja som v otcovi a otec vo mne. Otec, ktorý prebýva vo mne, koná skutky, modlil sa k otcovi nielen za učeníkov, ale aj za tých, čo uveria skrze ich slovo. Aby všetci boli jedno ako ty, otče, si vo mne a ja v tebe. Aby aj oni mohli byť jedno v nás. Aby svet uveril, že si ma poslal. Aké dedičstvo máme, keď sa v nás prejaví prirodzenosť, spravodlivosť a moc otca a syna? To je Boží zámer. Keď sa vierou chopíme tohto zámeru, vždy si uvedomíme, že väčší je ten v nás ako ten vo svete. Účelom celého písma je posunúť nás k tomuto úžasnému povzneseniu viery, kde naša stála skúsenosť je prejavom Božieho života a moci cez nás. Peter píše tým, čo získali rovnako vzácnú vieru. Milosť a pokoj nech sa vám rozmnožia poznaním Boha a Ježiša, nášho pána. Túto milosť a pokoj môžeme rozmnožiť len keď žijeme vo sfére viery. Abraham sa stal Božím priateľom len vďaka tomu, že veril Bohu. Veril Bohu a Boh mu to počítal za spravodlivosť. Spravodlivosť mu bola pripísaná len na základe toho, že veril Bohu. Môže to platiť aj pre niekoho iného? Áno, každý na svete, kto je spasený vierou, je požehnaný s verným Abrahamom. Sľub, ktorý dostal za vieru v Boha, bol, že v ňom budú požehnané všetky rodiny zeme. Keď veríme Bohu, nevieme, kde sa požehnanie našej viery skončí. Niektorí sú zviazaní, lebo keď sa za nich modlia, výsledok sa nedostaví hneď v tú noc. Tvrdia, že veria, ale vidno, že sú v skutočnosti zmietaní pochybnosťami. Abraham veril Bohu. Počujete ho hovoriť Sáre, v tebe nie je života, vo mne tiež nie, ale Boh slúbil syna a ja mu verím. Takáto viera je radosťou pre nášho nebeského otca. Raz som mal stretnutie v Bury, v Lancashire v Anglicku. Prišla tam mladá žena z Ramsbottomu, aby sa uzdravila zo strumy. Pred príchodom povedala, mama, budem uzdravená z tejto strumy. Po jednom stretnutí prišla dopredu a modlili sa za ňu. Na ďalšom stretnutí svedčila o úžasnom uzdravení a tešila sa, že to povie mame. Išla domov a svedčila o úžasnom uzdravení. Na budúci rok prišla znova na zjazd. Na pohľad sa zdalo, že struma je stále rovnako veľká, ale tá mladá žena verila Bohu. Čo skoro vstala a vydala svedectvo, bola som tu minulý rok a pán ma úžasne uzdravil. Chcem vám povedať, že to bol najlepší rok môjho života. Na stretnutí bola veľmi požehnaná a doma ešte silnejšie svedčila o uzdravení. Verila Bohu. Tretí rok prišla znova a ľudia vraveli, aká veľká je tá struma. Ale keď prišiel čas svedectva, vstala a povedala: Pán ma pred dvoma rokmi uzdravil. Je úžasné byť uzdravený božou mocou. V ten deň ju niekto napomenul a povedal: Ľudia si budú myslieť, že s tebou niečo nie je v poriadku. Prečo sa nepozrieš do zrkadla? Uvidíš, že tvoja struma je väčšia ako kedykoľvek predtým. Tá dobrá žena išla za Pánom a povedala: Pane, pred dvoma rokmi si ma tak úžasne uzdravil. Neukážeš všetkým ľuďom, že si ma uzdravil? Tú noc pokojne zaspala. Stále veriac Bohu a keď ráno vstala, po strume nebolo ani stopy. Božie Slovo je od väčnosti do väčnosti. Jeho Slovo nemôže zlyhať. Božie Slovo je pravda a keď v nej spočinieme, stane sa niečo mocné. Výsledky, ktoré môžeme dosiahnuť. Viera sa nikdy nepozerá do zrkadla. Viera má pohár, do ktorého hľadí. Je to sklo zákona dokonalej slobody. Kto hľadí do zákona slobody a zotrváva v ňom, nie je zábudlivý poslucháč, ale konateľ skutkov, ten bude požehnaný vo svojom konaní. Človeku, čo hľadí do Božieho zákona, sa odstráni tma a vidí svoju úplnosť v Kristovi. Vo viere nie je žiadna temnota. Temnota je len v prirodzenosti. Tma je, keď prirodzené nahradí božské milosť a pokoj sa množia poznaním Boha a Ježiša Krista. Keď poznáme Boha a Ježiša, máme pokoj aj v ohni tisícov nabuchodonozorov. Rozmnoží sa, aj keď sme v jame levou a žijeme s radosťou uprostred všetkého. Aký bol rozdiel medzi Danielom a kráľom v noci, keď bol Daniel hodený do jamy levou? Daniel to vedel, kráľ len experimentoval. Kráľ prišiel ráno a zvolal, Daniel, služobník živého boha, dokázal ťa tvoj boh, ktorému stále slúžiš, zachrániť pred levmi? Daniel odpovedal, môj boh poslal aniela a zavrel levom tlami. Vec bola hotová. Stalo sa to, keď sa Daniel modlil s oknami otvorenými k nebu. Všetky naše víťazstvá sú vyhrané skôr, než ideme do boja. Modlitba nás spája s našim milujúcim, hojným a rozmnožujúcim bohom. Ach, milujem ho, je taký úžasný. Všimnite si, keď čítate tieto prvé dva verše prvej kapitoly druhého Petrovho listu, že táto milosť a pokoj sa znásobujú poznaním Boha, ale naša viera prichádza najprv cez Božiu spravodlivosť. Všimnite si, že spravodlivosť je prvá a poznanie prichádza potom. Nemôže to byť inak. Ak čakáte od Boha zjavenie bez svetosti, dostanete len zmes. Svetosť otvára dvere ku všetkým Božím pokladom. Najprv nás musí priviesť tam, kde milujeme dobro a nenávidíme zlo, než nám otvorí tieto poklady. Keď v srdci máme nepravosť, pán nás nevypočuje. Len cez krv Božieho syna sa stávame svetými a môžeme vstúpiť do života svetosti v synovi. Je to pánova spravodlivosť, ktorá sa v nás stáva skutočnou, keď v neho veríme. Po krste duchom svetým mi pán dal požehnané zjavenie. Videl som Adama a Evu vyhnaných zo záhrady, nemohli jesť zo stromu života kvôli cherubínom s mečom. Pri krste som videl, že som začal jesť z tohto stromu života a ohnivý meč bol všade okolo. Bol tam, aby odháňal diabla. O, aké výsady máme, keď sme zrodení z Boha. Ako úžasne nás chráni, aby sa nás zlý nedotkol. Vidím miesto v Bohu, kam sa Satan neodváži, skryté v Bohu. Pozýva nás všetkých prísť a zdieľať toto úžasné skryté miesto, kde sú naše životy ukryté s Kristom v Bohu, kde prebývame v tajnom príbytku Najvyššieho a v tieni Všemohúceho. Boh má pre vás toto miesto v požehnanej ríši milosti. Peter hovorí, jeho božská moc nám dala všetko pre život a zbožnosť skrze poznanie toho, ktorý nás povolal k sláve a cnosti. Boh nás volá do ríše slávy a cnosti, kde sa živíme jeho vzácnymi sľubmi a stávame sa účastníkmi božskej prirodzenosti. Viera je podstatou vecí, v ktoré dúfame tu v živote. Práve tu Boh chce, aby sme mali účasť na jeho božskej prirodzenosti. Je to nič menšie než život samého pána vliaty a prúdiaci do celej našej bytosti, takže naše telo ožíva, každé tkanivo, každá kvapka krvi, naše kosti, klby a dreň príjmajú tento božský život. Verím, že pán chce, aby tento božský život prúdil priamo do našich tiel. Zákon ducha života v Kristovi Ježišovi nás oslobodzuje od zákona hriechu a smrti. Boh chce upevniť našu vieru, aby sme sa chopili božského života, božskej prirodzenosti Božieho syna, aby náš duch, duša a telo boli úplne posvetené a zachované až do príchodu Pána Ježiša Krista. Keď bola tá žena uzdravená z krvácania, Ježiš pocítil, že z neho vyšla moc. Viera ženy sa chopila a jeho moc bola odovzdaná, hneď bola naplnená životom a jej slabosť zmizla. Udelenie tejto moci prináša všetko potrebné, ale len keď sa naša viera pohne k jej prijatiu. Viera je víťazstvo. Ak môžeš veriť, je to tvoje. Roky som trpel hemoroidmi, až bolo celé moje telo veľmi slabé. Krv zo mňa vytekala. Raz v noci som bol zúfalý vzal fľašu oleja a pomazal sa. Povedal som pánovi, urob čo chceš rýchlo. Bol som uzdravený v tej chvíli. Boh chce, aby sme mali vieru, ktorá sa odváži mu veriť. Existuje zdanlivá viera, ale skutočná viera verí Bohu až do konca. Aký bol rozdiel medzi Zachariášom a Máriou? Aniel prišiel k Zachariášovi a povedal, tvoja žena Alžbeta ti porodí syna. Zachariáš bol vtedy na svetom mieste. Ale začal spochybňovať toto posolstvo, hovoriac, som starý muž. Moja žena je už v pokročilom veku. Gabriel ho pokarhal za neveru a povedal, budeš nemý a nebudeš môcť hovoriť, až do dňa, keď sa tieto veci stanú, pretože si neveril mojim slovám. Ale všimnite si kontrast, keď aniel prišiel k Márii. Povedala, hľa služobnica pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova a Alžbeta pozdravila Máriu slovami. Požehnaná je tá, ktorá uverila, lebo sa splní, čo jej pán povedal. Boh chce, aby sme sa podobne držali jeho slova, chce, aby sme prišli s odvážnou vierou a povedali, páne, slúbil si to, tak to urob, Boh sa teší, keď prejavíme vieru, ktorá ho drží za slovo, môžeme to dosiahnuť? Pán nás povolal k sláve a cnosti a keď sa ho viera chytí, uvidíme to prejavené. Spomínam si na jeden deň. Mal som zhromaždenie pod holým nebom. Prišiel strýko a povedal, že teta Mary chce vidieť smita pred smrťou. Išiel som za ňou a ona naozaj umierala. Povedal som, pane, nemôžeš niečo urobiť? Jediné, čo som urobil, bolo, že som na ňu položil ruky. Zdalo sa, že okamžite prešla pánova sláva a moc. Teta Mary zvolala, ide to po celom tele. A v ten deň bola úplne uzdravená. Raz som kázal a muž priviedol chlapca obaleného obvezmi. Chlapec mal dlahy, nemohol chodiť a ťažko ho dostali na pódium. Posunuli ho asi o 6 sedadiel. Moc Pána bola prítomná uzdravovať a prešla do dieťaťa. Keď som naň položil ruky, dieťa zvolalo: "Ocko! Prechádza to celým mojim telom." Vyzliekli chlapca a nenašli na ňom nič nedokonalé. "Pán chce, aby sme boli živými listami jeho slova. Ježiš je slovo a moc v nás, túži konať v nás a cez nás podľa svojej vôle musíme veriť, že je v nás." Máme neobmedzené možnosti, ak sa odvážime konať v Bohu a veriť, že úžasná moc nášho živého Krista sa prejaví cez nás. Keď v jeho mene položíme ruky na chorých, naplňa sa veľké a vzácne zasľúbenia slova, aby sme sa stali účastníkmi božskej prírodzenosti. Cítim, že Duch Svetý je smutný, lebo poznáme tieto veci, no nekonáme väčšie skutky. Neodhaľuje nám Duch Svetý otvorené dvere príležitosti, Nemali by sme dovoliť Bohu, aby nás viedol k väčším veciam? Nemali by sme veriť Bohu, že nás povedie k väčšiemu? Prejavom Jeho moci. Jeho výzva je zabudnúť na minulosť, siahať po tom, čo je pred nami a usilovať sa o cenu nebeského povolania Božieho v Kristovi Ježišovi.